Ahojte, dnes si natočíme vlastne tréning na 4. decembra na moje meniny. Vymyslela som si krásny tréning, môžeme ho volať, že problémové partie. Budeme sa zaoberať zadkom, vnútornými stehnami, bokmi a chrbtom, alebo skôr týmito pážami, hej, zo zadu, čo má veľa žien problémy chrbátika, toto. Ale iba tak okravo, keďže sme mali so sebou tie angličaky a musíme mysleť aj na to, čo bude zajtra. Takže budem potrebovať opäť iba krátku gumu a podložku. Zatiaľ ten fialový pás nebudeme potrebovať, pretože ja som si svoje roztrhla, musím si ich kúpiť, aby som s nimi mohla dávať tréningy. Čo budete ešte potrebovať? Na jeden cvik, či tu si môžete pripraviť, aby ste mali v ruke. Buď ak idete nejaké sedačky alebo stoličky, alebo kto chce, môže to robiť aj bez, ale budeme robiť 50 opakovaní takýchto klzavých, čiže parketa ponožka. Kto nemá možnosť, tak normálne tenisky bude dvíhať nohu. Kto má možnosť, poďme takéto pekné klzavé výpady, čiže môže sa prichytiť. Kto nemá možnosť, môže robiť aj takto, lebo je to oveľa náročnejšie, alebo si položíš stoličku, proste niečo, čo sa budeš vedieť oprieť. Budeme to robiť v takom jemnom predklone, hej, ale to si povieme. Ideme od začiatku. Ako prvé ideme takú pyramídku moju obľúbenú. Dosť to je cítiť, keď to robíš dobre. Takže dáš si gumu nad kolena. A pôjdeme vlastne celý čas tú gumu odtlačíš kolenami, hej, lebo keby som neodtlačila, tak ti tá guma padne. Takže odtlačam ju, čiže stále mám v takom napätí. Nepredkláňam sa, aby som nerobila toto, keď idem cíkať, nie. Som vystretá a idem vlastne dole, natáčam, idem dole zadkom, hej. Čiže idem jeden, už ideme, hej, vrátim sa. Teraz dvakrát si hopnem. 1, 2 a hore, 3 krát. 1, 2, 3, 4 krát. 1, 2, 3, 4. Snažím sa ísť cez zadok, hej, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ideme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Snažím sa ísť čo najnižšie, aby som nerobila toto, hej. Toto není zaujímavé. Ideme 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zapla som si hodinky. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a 9. 1, 2, už to cítiť, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. 1, 2, 3, 4, 5, pumpám v zadku, hej, 7, 8, 9, 10. Teraz ideme zase 9 dole. 9, hej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Keď robím ten kmit, tak tu by som sa chcela zatnúť zadok. Hej, ideme 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 5. Raz, neponáhľam sa. 2, 3, 4, 5 a 4. 1, 2, 3, 4 a 3. 1, 2, 3 a 2. 1, 2 a 1. Dobre, a teraz dáme ešte ako takú čerešničku. Pekných 20 iba precítených do zadku, hej. Pripravím sa a idem na to. 1, 2, pekne hlboké. 3, 4, 5, radšej dajte už nohy. 6, ale aby vám netlačilo koleno dovnútra, hej. 7, 8, 9, 10 a ešte 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 1
Jeden, aspoň do pravého uhla. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja som mala pred 2 týždňami chore. A teraz cítim, ako by som mala COVID, že nemala ten dýchať. Možno, že sme aj mali všetci, čo sme boli teraz chorí. Teraz prišiel čas na to opretie. Takže oprem sa, brúško stiahnem. Tým, že som v takom jemnom predklone, tak vlastne mi tu zabera zadok, hej. Tým, že som v predklone, vlastne celý ten pohyb ide cez zadok. Umyslím zadok môžete držať, hej. Lebo ak by som bola rovno, ide mi to do stehna. Ale ja chcem byť v predklone, hej, takže chytím si zadok, predkloním sa. Idem 50 opakovaní takých slajdových, dobre? Ideme na to. 1 a neponáhľam sa, hej? Poďte zároveň so mnou. 2, 3, 4, šúchaj stále tú nohu po podložku, po braketách. 4, teda 5, 6, 7, 8, 9, pekne cez zadok, hej? 10, 11, 12, 13, 14, držím si zadok, 15, 16, 17, zvládzi, ide bez toho držania, hej? Takže mu trošku pomáha. 18, 19. Dáme si krátku pauzu, no vytrasem nohu. Radšej, než by sme nešli na okor techniky, hej? Vytrasem a pokračujeme. Chytím prdel. A ideme. Raz, 2, 3, 4, brúško je stiahnuté, hej? Aj keď som takto. 5, 6, 7, 8, robíme 15, 9, 10, ešte 5, 1, ja už cítim zadok dobre, 2, 3, 4, vytrasem. A ešte pôjdeme 1x15 a máme 50, hej? Fú, cítim úplne zadok, myslím, že ho budem skúsiť zajtra, ale dobre. Idem na to. 15, hej? 1, 2, pustíme ten zadok ako oriešok. 3, napumpovaný. 4, 5, ešte 10. 1, 2, neponáhľam sa, hej? 3, zatlačím tú nohu do tej podložky, že ako ťahám, hej? To bude ráda teraz. Ešte 10 tuším. 1, 2, 3, 4, brúško stiahnuté, 5 a ešte 5. Raz to zabrak, 2, 3, ale s dýchom by sa mali byť v pohode, 4, 5. Výborne, takže jednu nohu už mám, teraz ma čaká to isté na druhú, hej? OK, pripravíme sa. Musím si zlo obliecovať celkom. Chytí si zadok. A idem najprv, ideme 20. Takže 1. A šúcham, hej, ťahám a tlačím do zeme, hej. 3, brúško stiahnuté. 4, 5, 6, 7, 10 tými rukami nedvíham, hej. 8 nadržím rovnováhu.
4 pekne hlboko. 5. Vytrasem. A idem 15 a 15. Pripravím sa. A idem. 1, 2, 3, 4, 5. Takže späť na nohe, hej? Nie na ruke, nerobím toto. Keď nevládzete, môžete si trošku pomôcť, ale sami sa čo najmenej, neklamme samu seba. 9, 10, ešte 5, 1, 2, 3, 4, 5, ja to úplne cítim tuto na tom boku zadku, hej, ak sa spustím dole. Keď to robíte dobre, môžete to cítiť aj vy. Môžeme aj zo strapateľa medzi časom. Ideme posledných 15. Potom už pôjdeme na zem, hej? Takže dám všetko do tých 15. Pripravím sa. A idem. 1. Bojujem, hej? 2. Robíte to pre seba. 3. 4. Celou plochu chodidla tlačím do zeme. 5. 6. 7. 8. 9. Ešte 5. 1. 2. 3. 4. 5. Výborne. Pripravím si podložku. Ja si pozriem, či nahrávam, lebo toto keby som mala robiť ešte raz. Nahrávam výborne. Máme dobrý medzičas. Napijem sa. A ideme dole na zem. Tu máme takú, poviem, že pohodičku, aj keď. Takže, sadnem si takto na bok, dám sa na lakeť a nechám nohy v pravom uhle. A už teraz vlastne si musíte cítiť ten zadok, hej, túto polovičku zadku. Nie som zaklonená, jak som ja teraz, ale aj telo nám dopredu. Odľahčím sa, hej, dvihnem sa z toho ramena a teraz pekne dvihnem nohu. Dobre, môžete kľudne ostať takto dvoma rukami. Ťažisko tela je vpredu, hej? A pôjdeme hore, dobre? Akože mám zozadu. Čiže ťažisko je vpredu, pravý uhol a dvíham nohu. A vlastne pumpujem ten zádok z boku. Takže pôjdeme 50 opakovaní. Môžeme ísť. 1, 2, 3. Ešte si možno aj ľahnúť, no dá sa to v pohodičke, možno byť aj takto. Pohodlnejšie. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ja nerobím toto, ale končím ako keby som na päti, hej. 2, 3 a nohu dvíham ako kus, ako latu. Že vlastne taká je len bedra, aby som narobila niečo takéto, že sa budem vlastne tou nohou nejak švíhať. Čiže celá takto, jak je, tak pracuje len chlop, zadok, sval a pekne tú nohu dvíhnem. Hej, ešte ideme, tuším, že nejakých 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, už to musí cítiť páliť, ale toto je také príjemné, že sa to dá užiť, hej, že není to úplne, že nezvládnutelné, ale 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Jedna. Túto nohu položím, vystrem dozadu kolenom, trošku sa mi ten zadok natiahne a teraz bude pracovať druhá, hej? Budem mu dvíhať na vnútorné stehno. 2, 3 a opäť paka je len v triesle. Vnútorným stehnom dvíham nohu, aby som robila niečo takéto, ale pekne celá noha. Môžem, nie som z boku, úplne že z boku, lebo by ste to nohu videli. Môžete sa jemne tak natočiť dozadu, že vlastne ste na zadku, hej? Tak tú nohu by ste nedvihli. A pracujem mi vnútorné stehno, vyslovene. Nemusím ísť zbytočne vysoko, ale pokiaľ vládzem, ale s tým, že zapájam, týmto dvíham, hej? No si tu sa môžete dať kľudne na špičku, aby ste mali, aby vám to bolo lepšie. Ešte ideme 30, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ešte 10, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a máme 50. To isté ma čaká teraz na druhej nohe, ja sa vám otočím asi zo zadu, alebo neotočím sa vám zo zadu. Otočím sa vám normálne, opäť si lahnem, nohy pravý uhol a pracujeme zas bok. Idem na to 1, 2, táto noha je teraz oddychnutá, môžete cítiť, že je to v pohode. 3, ale iba chvíľku. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kľudne si vidíte ten zadok, zavrite si oči a sústredite sa na to, že to dvíhate iba tým zadkom, on to musí páliť. Ale tá bolesť je taká pálivá, taká, že dá sa to. Ešte 30 opakovaní. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ešte 20. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ešte 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. OK, noha na špičku, nohu druhú vystrem a ideme vnútorné stehno. 2, 3, 4, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 20. Raz, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 30. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. A ešte 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 50. Opäť sa otočím s tým, že teraz pôjdeme 30 opakovaní a potom pôjdeme ešte treťu a pôjdeme iba 15, hej? Pripravím sa, noha je oddychnutá, druhá a ideme. Raz, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10,
6, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vystrem a idem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Teraz neviem, či mám 10 alebo 20. 2, 3, 4, 5, 6. Dáme tomu teraz 20 a ešte ideme 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. OK, druhá noha. Rozmýšľam, že si dáme ten vršok asi v ďalšom tréningu. To bude asi lepšie, aby sme sa tomu mohli poriadne venovať. Takže dokončíme toto a budeme mať vlastne dneska iba zadoček, hej. Tým, že cvičíme každý deň, budete robiť každý deň, tak nám stačia také 25 minútové tréningy, takéto intenzívne, plus tie výzvy. A vás to nezaťaží časovo a zároveň keď si zoberete, že makačka dosť. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a ešte 20 raz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Čím budete mať viac telo vpredu, tým je ťažšie dvíhať ten zadok, ako keď ste takto preklopené, tak ten zadok ide ľahšie. Ešte ideme 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Vnútorné stehno. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. A už ideme do 15 a dáme si potom ešte žabiaka na vnútorné stehno. Máme to hotové. Idem hneď, hej. 15 opakovaní. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5 vnútorné stehno. Hneď 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, vymením. Idem hneď, hej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
vnútorná stehno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, teraz si dáme ešte tých žebriečikov. Poďme 100 opakovaní, hej? To môžeme ísť v takom tempe. Budem čisto rozdelíme, alebo či pôjdeme naraz, ale v podstate to už si môže ísť každá sama, to je posledný cvik. Lahnem si, ruky si dám za hlavu, alebo niekam, kde mi nebudú zavádzať. Dvihnem nohy hore, čo je dosť problém momentálne. Ale nevadí, dvihnem hore. A vlastne rozťahnem nohy tým, že sa snažím spojiť chodidla dokopy. A vlastne tým, ako tie nohy dvíham, tak mi vlastne zapájam vnútorné stehná. Hej. A zavriem. A idem 50 opakovaní. 3, 50, 100, 5, 6, 7, 8, 9, 10, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, cítim aj zádok, 9, 20, raz, 2, 3, 4, 5, komu je veľa, stačí urobiť 50, hej? 5, 6, 7, 8, 9, 30, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. OK, kto chce, spraví si ešte 50. Ja nechcem, ale ne. Ježiš, dobre, idem aj ja. Dobre, nohy hore. A idem. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Ešte 30. Úplne mám rozbité nohy už. A idem na to. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, ešte 20. Skúsim naraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ešte 10 posledných. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. OK, super, výborne. Lahnem si. Jednu nohu vystrem, druhú si pritiahnem. Máme tu za sebou. Ja mám nejak málo kalórií v spolenku, sa mne nezdá. Mám 153 kalórií spálených chyba. Preložím si nohu cez nohu. Chytím si túto výstretu cez stehno zzodu a pritiahnem, hej. Právne si vystrečujem ten zadok aj tie stehná. Pritiahnem, uvoľním, pritiahnem, uvoľním, druhú nohu si pritiahnem. Preložím, chytím stehno. OK. Máme to za sebou. 160 kalórií. Dobre. Dajte mi vedieť, ako sa vám tréning
páčil, ako ste to zvládali. A na 5. si dáme asi nejakú výzvu a potom budeme cvičiť zase tréning 6.